Svätý Kamil de Lelis, kňaz, zakladateľ rehole kamiliánov. Patrón chorých a zomierajúcich, ošetrovateľov, zdravotných sestier, nemocníc. Narodil sa 25. mája 1550 v Buccianico v Neapolskom kráľovstve, na území dnešného Talianska. Narodil sa v Maštali ako Ježiš Kristus zo zbožnosti jeho matky. Otec bol vojakom, dôstojníkom, matka pochádzala zo šľachtického rodu. Prvý syn im zomrel a tak sa matka vytrvalo modlila za ďalšie dieťa. Druhý syn Kamil sa narodil, keď mala takmer 60 rokov. Vzorne sa o neho starala, od malička mu vštepovala kresťanské zásady. Keď mal 13 rokov, zomrela. Kamil všetko zanechal a dal sa na ľatikársky život. Začal čítať rytierske romány, hrať kocky a karty. Keď mal 19 rokov, rozhodol sa dať na vojenskú dráhu. Spolu so svojím otcom sa išli prihlásiť do služieb. Na ceste do Benátok však obaja ochoreli a otec zomrel. Kamil chcel pokračovať v ceste, no začal krývať. Rozmýšľal, čo ďalej. Vo ferme stretol dvoch františkánov, ktorých pozoroval, ako pokojne a sústredene sa správajú. Veľmi ho to oslovilo. Rozhodol sa, že vstúpi k františkánom. Zašiel do kláštora svätého Bernardína v Akvile, kde bol gvardiánom jeho strýko. Ten ho však nechcel prijať pre jeho chorú nohu a tiež si myslel, že jeho rozhodnutie je neuvážené. Kamil teda v marci 1571 vstúpil ako ošetrovateľ do nemocnice svätého Jakuba v Ríme, kde si zároveň chcel liečiť nohu. Hoci nie celkom doliečený, koncom roka sa dal zase k vojsku a 3 roky zostal v službách Benátskej republiky. Potom ťažko ochorel a nemohol sa zúčastniť viacerých bitiek. Koncom roka 1574 bol z vojska prepustený. Jediný majetok, ktorý mu zostal, boli šaty, čo mal na sebe, a tak musel žobrať. V novembri mu ponúkol prácu staviteľ kláštora kapucínov v Manfredonii. Nebolo to ľahké, ale prijal to. Zaumienil si však, že hneď ako bude môcť, opustí túto podradnú prácu a pôjde znova k vojsku. No nestalo sa tak. Nasledujúci rok sa ho dotkla Božia milosť. Gvardián kláštora v Castel Giovanni, kde bol raz pre víno, mu rozprával o krátkosti života na zemi, o večnom živote a dal mu dobré rady, ako víťaziť nad pokušeniami. Na spiatočnej ceste do Manfredonie sa rozhodol zmeniť život. Požiadal o vstup ku kapucínom. Mal vtedy 25 rokov. Ako rehoľník bol veľmi horlivý. No krátko predtým, ako mal zložiť sľuby, otvorila sa mu stará rana na nohe. Bol nútený odísť do Ríma do nemocnice svätého Jakuba, aby sa znovu liečil. Keď sa cítil zdravý, vrátil sa do rehole. No rana sa znova otvorila. Tak šiel zase naspäť do Ríma. V nemocnici ho poverili vedením hospodárstva. Svoju prácu vykonával tak zodpovedne a svedomito, že sa mu podarilo obnoviť poriadok a zabezpečil dobrú opateru chorým. Veľa sa rozprával s chorými i ošetrovateľmi. Pomáhal každému, kto to potreboval. Ešte dvakrát sa pokúsil o vstup do rehole svätého Františka, no pre chorobu ho odmietli. V auguste 1582 sa rozhodol zhromaždiť okolo seba ľudí, ktorí by sa starali o chorých nie za plat, ale z lásky k Ježišovi. Po dlhej modlitbe a pôste si vybral 5 nábožných ošetrovateľov a povedal im svoj plán. V jednej izbe, ktorú premenili na kaplnku, sa spoločne modlievali a radili sa, ako zlepšiť prostredie a starostlivosť o chorých. Toto sa stalo jadrom a základom rehole služobníkov chorých. Ako poznávací znak si zvolili červený kríž. Boh však dopustil na neho skúšku. Kamilovi neprajníci ho začali osočovať pred predstavenými nemocnice. Tí rozkázali ich izbu zničiť. Zarmútený Kamil sa však nevzdal. Kríž si zobral do svojej izby a dlho sa modlil. Dostal videnie, ako si Kristus oslobodil ruky z kríža, sklonil sa k nemu, aby ho objal a povedal mu, aby sa ničoho nebál, aby vytrval, že on bude s ním. To isté sa opakovalo aj cez deň. Kamil povedal o tomto videní svojim spolupracovníkom a spolu sa začali zhromažďovať v nemocničnej kaplnke a pokračovali vo svojej činnosti. Na povzbudenie viacerých začal Kamil pomýšľať nad kňazskou vysviackou. Ako 32-ročný začal navštevovať gymnázium. Napriek posmeškom spolužiakov vytrval. Usilovne študoval a 26. mája 1584 bol v Lateráne vysvetený za kňaza. Svoju prvú svetú omšu odslúžil v nemocničnej kaplnke. O niekoľko mesiacov neskoršie dostal do správy kostol Madonnina Dei Miracoli na brehu Tiberu. Tam založil svoju kongregáciu.
Pravidlá boli veľmi prísne. Mali ošetrovať chorých, no byť aj pri zomierajúcich v nemocniciach, ale aj v súkromných bytoch. Napriek prísnosti bolo stále viac uchádzačov o vstup do novej rehole. Rád potvrdil pápež Sixtus V v roku 1586 pod názvom Služobníci chorých ministri infirmorum. Koncom roka sa presťahovali do budov vedľa kostola svätej Magdalény. Kamil zakladal nové domy v ďalších mestách. Pápež Gregor XIV premenil rád na riadnu rehoľu. Kamil so svojimi spolubratmi zložili riadne slávnostné sľuby. K trom obvyklým sľubom chudoba, čistota a poslušnosť pridali štvrtý, ošetrovať chorých i morom nakazených. To aj splnili. V tých časoch sa rozšíril mor a hlad v Ríme. Kamil s bratmi neúnavne pomáhali, pričom viacerí z nich sa nakazili a zomreli tiež. V roku 1607 cítil, že už nevládze. Na jeho žiadosť si zvolili nového generála. On sám sa nasledujúce roky venoval službe chorým v Neapole, Janove, Miláne, ale najmä v Ríme. Upratoval postele, obvezoval rany, vysluhoval sviatosti. K tomu pripájal pokánie, pôst, modlitby na kolenách. V roku 1612 až 1613 navštívil domy v Abruzách a Lombardsku. Po návrate do Ríma cítil veľkú únavu a blízkosť smrti. Dňa 14. júla 1614, ako vopred oznámil, s krížom v ruke posledný krát vydýchol. Jeho pohreb bol triumfálny. Každý, kto mohol, prišiel sa rozlúčiť s otcom chudobných. Pochovali ho v chráme svätej Magdalény, pri ktorom sa nachádza materský dom rehole. Doteraz sa uchováva medzi relikviami jeho srdce a noha, na ktorej mal ranu. V kaplnke svätej Magdalény je vo veľkej úcte ukrižovaný, ktorý ku nemu zázračne prehovoril. Na jeho príhovor sa udialo veľa zázrakov počas jeho života i po smrti. Za svätého bol vyhlásený v roku 1746 pápežom Benediktom XIV. V roku 1886 bol pápežom Levom XIII spolu so svätým Jánom z Boha vyhlásený za patróna chorých a nemocníc. A nakoniec ešte zo pár zaujímavostí o mene Kamil. Aktívne číslo tohto mena je jednotka, vynaliezavosť, schopnosť presadiť sa, aktivita. Meno Kamil je arabského pôvodu a znamená dokonalý. Toto meno nosil aj svätý Kamil de Lelis. Ste hlboko nezávislí, temperamentní, rýchli a podnikaví od prírody. Neznášate pokrytectvo. Váš citový život môže byť dosť búrlivý, pretože túžite po slobode. Ako vodcovský typ sa často pokúšate spochybňovať zavedený poriadok alebo autoritu. Vedúca pozícia vám ponúka oveľa väčší komfort, ako byť podriadený niekomu inému. Vaše vodcovské vlastnosti vám pomáhajú riešiť problémy popredným spôsobom myslenia dopredu. Ste súťaživý typ, ktorý zo seba vydá všetko, čo má, len aby vyhral a ani z oči voči porážkam nikdy nezaváhate a jednoducho idete ďalej smerom k dosiahnutiu stanovených cieľov. Vďaka skúsenostiam s vedením ľudí sa cítite silný a prináša vám to veľké potešenie. Často zo seba vydáte všetko, keď sa sústredíte na úlohu. Preberanie nových povinností pre vás nikdy nebolo záťažou. Namiesto toho hľadáte nové výzvy, aby ste ukázali svoj talent. Mal by ste sa naučiť prijať ponúknutú pomoc. Ľudia z písmenok v mene sú väčšinou veľmi starostliví, milí a veľkorysí. Hoci sú často pri spoznávaní nových ľudí plachí, časom sa otvoria a stanú sa veľmi dobrými priateľmi. Sú veľmi praktickí a nezaoberajú sa drobnosťami. Dosiahnutie materiálneho úspechu je pre nich nesmierne dôležité. Často vynikajú v profesiách, kde sú stredobodom pozornosti. S partnermi sú zmyselní a vášniví a veľmi romantickí. Ak vaše meno obsahuje písmeno A, dáva vám vibrácie človeka, ktorý je neustále nápomocný svojmu okoliu. Ak niekto potrebuje poradiť, viete byť výborný poradca. Čo chcete, to väčšinou aj dostanete. Vďaka tomu sa pri vás ľudia cítia pohodlne. Pokiaľ sa jedná o lásku, ste realista, hoci mnohí by mohli tvrdiť opak. Ste charizmatický človek, ktorý je často obklopený priateľmi. Ste radi stredobodom pozornosti a máte vlastný štýl, ale veľmi vám záleží na názore okolia. Vždy sa usilujete o rovnováhu. Ten, kto má v mene písmeno meter, je často vynaliezavý, dôkladný, citlivý a pracovitý. Je to niekto, kto chce neustále rozvíjať svoj potenciál a rásť. Často je to veselý a optimistický človek, ktorého pozitívna energia je nákazlivá. Hodí sa pre prácu vyžadujúcu si abstraktné a tvorivé myslenie vyššej úrovne.
Túži po slobode a preto, aby jej dosiahol, urobí čokoľvek. Keď sa dostane od vzťahu, vynaloží obrovské úsilie na to, aby daný vzťah udržal. Častokrát sa vďaka tomu cíti nadradene. Ak majú toto písmeno v mene obaja partneri, prežívajú svoju lásku veľmi intenzívne. Nič im nedokáže zabrániť dostať sa ku vzťahom, po ktorých túžia. Ich okolie si vždy váži ich starostlivosť a chápavosť. Ak vaše meno obsahuje písmeno I, nemáte problémy s prejavovaním vašich citov, ale nájsť dobrého partnera je už niečo celkom iné. Toľko sa naháňate za blahobytom, že máte problém usadiť sa. Ich nadchnutie pre vec sa často môže rozplynúť do prázdna a ich zápal pre vec zmizne. Stále sa ženú za akoukoľvek formou blaha, spokojnosťou a pozitívnymi emóciami, čo z nich však tiež robí úžasných milencov. Majú vysoké nároky pri hľadaní partnera, keďže hľadajú svoj vlastný blahobyt a teda im nájdenie ich druhej polovičky trvá častokrát dlhšie. Napriek svojej rafinovanosti a očarujúcej povahe sú to často veľmi váhaví ľudia, čo môže byť celkom problém, ak musia čeliť veľkým rozhodnutiam. Sú schopní viesť veľké spoločnosti, hoci mnohokrát musia činiť veľké obete, avšak pre veľký úspech je vždy nutné niečo obetovať. Ľudia s písmenom liter v mene sú skeptickí, pokiaľ neobdržia jasný dôkaz toho, čo počuli. Vždy sa všetkému odovzdajú naplno a ak je niečo v rozpore s ich vierou, neváhajú sa pre svoje presvedčenie obetovať. Ak im niekto chce ukázať svoju lásku, náklonnosť či uznanie, musí tak učiniť skrz skutky, nie iba slová. Ide o bežné prejavy lásky, ako napríklad objatia, nežné dotyky, spoločne strávené chvíle, jednoducho čokoľvek, čo je možné vidieť a precítiť. Všetko, čo tento človek robí, musí mať nejakú určenú hodnotu. Keďže je pre nich nesmierne dôležité mať romantický vzťah, ich ideálnym partnerom je niekto, kto by ich mohol intelektuálne stimulovať. Zdroj: internet. Ak sa vám toto rozprávanie páčilo, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTube-ový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávania. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.